Ľubomír Krempaský. Osobnosť klubu TJ Tatran Ľubica sa narodil 17.5.1980 v Kežmarku. Je dušou mužstva, má stredoškolské vzdelanie a pracuje ako vedúci kuchyne prevádzkar. Je ženatý a s manželkou Deniskou sú rodičmi synov Jakubka a Lukasa. Pôsobil v kluboch vo Svite, Martine, Vysokých Tatrách, Kežmarku a Čani. Medzi jeho najväčší úspech považuje to, že pri futbale spoznal mnohých skvelých ľudí a nomináciu do 11 roka 2013. Futbalovým vzorom je Peter Dubovský. Obľubuje vyprážaný rezen a jeho záľubami okrem futbalu sú turistika a varenie. Svoju budúcnosť spája s trénerstvom mládeže. Počet získaných hlasov 12.